vás, priatelia. Dneska v zostave ja, švagor a otec. No a dnes budeme rúbať v tejto jame. Na jednej strane máme vyznačené smreky. Tuto sú nejaké smreky, no a tam dolu je jeden poriadny, ktorý bude mať podľa mňa 10 kubíkov. Možno viac, no neviem, uvidíme. Najprv musím spratať tieto osypy. Začnú rúbať smreky. Utekám na sklad a dneska neviem, či budem stíhať natáčať aj rúbanie. Jeden suchár, ten prvý, ktorý sa púšťal, už mám pri traktore. Ten hrubý je už obrezaný. A ešte prídem pre jednu fúru a potom natočím toho hrubého. Pustí tam ten hrab. Do dola sa im veľmi nechce, lebo už druhú stranu majú v protisvahu. Neviem, či nevyrúbeme toho hraba, aj tak je iba taký krpák zlomený. Beriem len dva. Sklad nemáme ďaleko, možno 500 metrov. Priateľa, čo poviete, koľko bude mať?
Strom sa zlomil tak v tri štvrťke. Ale čo narobíme? Keď to rastie v jame a má to skoro 40 metrov možno. A mne sa po ceste roztrhol brzdový pás, takže som s jedným navijákom len funkčný. Musím zase rozoberať naviják a vymieňať pás. Ja už som to tušil asi mesiac, lebo už keď mi ide ťažšie lano vyťahovať, tak už viem, že tam niečo bude pokrivené, alebo už sa to začína trhať, už to nedosadá dobre a potom lano ide ťažšie odvíjať. No ideme na ten hrubý, priatelia. S jedným funkčným navijákom. Druhá strana. Odišiel pás. Najprv vyberiem vrcholec. To má možno aj 16 metrov, možno aj 18. Zlomená časť je toto. No a toto dúfam, že pôjde v kope. Je tam krivý, že tam ho budem manipulovať potom. Budú také dve osmičky možno. Neviem, či sme ešte hrubší smrek aj vyrúbali niekedy. Nepamätám si na to. Ale nezdá sa mi, že by sme takú hrúbku ťahali niekedy. No, tam mi to ide rovno do pňa. Pôjde navijákom až navrch, na cestu. Tam by to už mohlo ísť. No berem len ten jeden samozrejme, ten druhý vrcholec nie. No, dám mu 8.
9. Tu už mi aj vypadne kľukňa. No, to má cez tak 90, 91. Tak to má zhruba 87, 6, dáme mu 88. No a druhý má 79, môže byť 79. No to už je ďalšia fúra. No a tento je vrcholec toho hrubého. Takže vrcholec má 9,24 a 12,54. Že celú dĺžku mal strom 38 metrov. Toto je celý kus. Spolu má 11,55. Ako som spomínal, dĺžku 38 metrov. Kameň, ach jaj. Kameň k tomu krehký suchár. Dám ho poza toho hraba, nech ho trošku vyťahne aspoň o 3 metre vyššie. Takto. Bude treba odrezať, lebo tamto za kameň zašlo. Není až taký dlhý, ale je hrubý. Traktor zase nevidno, aspoň ja ho nevidím v tej kamere. Odrezané aj tieto. Ešte zoberiem ten vrcholec, čo sa čistí. To mi dosť do jednej strany. Posledná taká zbieračka. Mám za sebou 3 tenučké kusy. Hore mám pripravené tiež 3. No a tu je tá naša slávna jama z vrchu.
Teraz je vidieť rozmer toho smreka. 40 metrov. Pre porovnanie panelák 8 poschodový má 28 metrov. Naviak vypnutý. Natáčanie ťažby, ďalšie dni už natáčať neplánujem. Dnes máme 4. januára, zajtra v podstate už končíme tuto. No a chystám sa domov, potrebujem vymeniť hydraulický olej, všetky filtre, opraviť navíjak, ten brzdový pás. Vodiaci valec vzadu na kozlíku mám zodratý, tak ten potrebujem vymeniť. Niečo pozvárať a traktor pripraviť na nový začiatok, lebo sa sťahujeme za prácou trošku ďalej. U nás to výberové konanie nedopadlo pre nás dobre, plus do toho ochranári, takže našli sme si prácu trošku ďalej od domova. Všetko sa dozviete v ďalších videjkách. Tak vám ďakujem za sledovanie a majte sa.